Problémy s trávením potrápia občas každého. Pocit plnosti po jedle, nafúknuté brucho, krče či pálenie záhy. Často za tým stojí stres, nevhodná strava alebo jednoducho jedlo, ktoré nášmu telu nesadlo. Preto sme vytvorili vyváženú bylinnú zmes trávenie, jemné tonikum, ktoré prirodzene podporuje žalúdok, čreva aj celkovú harmóniu tráviaceho traktu. Zmes sme postavili na kombinácii 6 bylín, ktoré sa navzájom posilňujú a cielia na rôzne časti tráviaceho traktu. Jemne voňavý rumanček pôsobí protikrčovo, pomáha uvoľniť napätie v žalúdku a črevách a zároveň upokojuje podraždenú sliznicu. Fenikel je tradičnou bylinou proti nadúvaniu, podporuje trávenie ťažšieho jedla, zmierňuje pocit plnosti a podporuje vstrebávanie živín. Koreň púpavy aktivuje tvorbu žlče, podporuje funkciu pečenie a napomáha lepšiemu rozkladaniu tukov. Medovka má ukľudňujúci vplyv na nervový systém. Napomáha najmä vtedy, keď sú tráviace problémy spojené so stresom alebo vnútorným napätím. Jemný nechtík chráni a obnovuje vnútorné sliznice, najmä ak sú podráždené alebo vystavené dlhodobejšiemu zaťaženiu. A nakoniec sladké drievko, ktoré dodáva celej zmesi príjemnú sladkastú chuť, no zároveň má protizápalový účinok a pomáha chrániť žalúdok pred prekyslením. A zmes odporúčame užívať ako kúru, ideálne 2-krát denne, najlepšie po jedle. Jednu lyžičku zalejte uvarenou, mierne odstátou vodou, nie priamo vriacou, aby sa zachovali všetky účinné látky v bylinkách. Nechajte luhovať približne 10 až 15 minút. Pre najlepší účinok užívajte zmes 3 týždne v kuse, potom si dajte týždeň pauzu, aby si telo nezvyklo a mohlo prirodzene reagovať. Po prestávke môžete kúru bez obáv zopakovať, najmä ak ťažkosti pretrvávajú alebo sa znovu objavia. K zdravému tráveniu však nepatrí len čaj, pomôcť si môžete aj malými zmenami v každodennom režime. Jedzte pomaly, bez honu, ideálne v pokoji a bez telefónu. Po jedle si doprajte krátku prechádzku namiesto sedenia alebo ležania. Už 10 minút pohybe dokáže uľaviť preťaženému tráveniu. Obmedzte kombinovanie ťažkých jedál, najmä tučné, sladké a kyslé naraz. A nezabúdajte na pitný režim. Čistá voda a bylinkové čaje sú pre tráviaci systém ten najlepší sprievodca. Ak sa však tráviace ťažkosti opakujú, najmä po určitých jedlách, je vhodné ich načas vynechať a sledovať, či sa stav zlepší. Prípadne sa poradte s odborníkom, môže ísť o potravinovú intoleranciu alebo skrytý alergén, ktorý vášmu telu nevyhovuje. Bylinnú zmes trávenie nájdete na našom e-shope auradecor.sk. Jedno balenie obsahuje približne 70 porcií, čo vám vystačí na viac ako mesačnú kúru. Čaj je vhodný na každodenné užívanie a vďaka jemnej a vyváženej chuti si ho ľahko zaradíte do svojho denného režimu. Doprajte svojmu tráveniu ľahkosť, prirodzene a bez chémie.